Ahojte priatelia, vítajte na Tulovej kamere. Dneska sa pozrieme na jedinečný festival, ktorý sa koná každoročne v štáte Connecticut, priamo v srdce Mashantucket Pequot Tribal Nation. Tento festival nesie názov Shemitsune, The Feast of Green Corn and Dance a je to nádherná oslava života, tradícií a kultúry pôvodných obyvateľov Ameriky. Takže poďme sa na to pozrieť pekne od začiatku. Často sa nazýva aj oslava zeme, života a ducha. Je to podujatie, ktoré spája duchovno, históriu, tanec, hudbu a jedlo. Pre kmeň Mashantucket Pequot má kultúrny a náboženský význam, pretože je úzko spätý so zberom prvej úrody kukurice, základnej plodiny, ktorá zohráva kľúčovú úlohu v ich živote. To sú Mashantucket Pequot Tribal Nation, patrí medzi najstaršie už znané kmene v severovýchodnej Amerike. Ich územia sa nachádzajú v štáte Connecticut a sú známe nielen svojou bohatou históriou, ale aj tým, že dokázali oživiť svoje tradície, kultúru po ťažkých obdobiach kolonizácie a útlaku. Festival Shemitsune je preto aj symbolom odhodlanosti a hrdosti tohto kmeňa. Čo znamená to slovo Shemitsune? Slovo Shemitsune pochádza z jazyka Pekotov a znamená oslava zeleného klasu. Ide o obdobie, kedy sa poďakujú za prvú úrodu a vzdávajú vďaku zemi za jej plody. Je to viac než len kultúrny festival. Je to duchovná ceremónia spojená s poďakovaním Matke Zemi. Tanec a hudba sú najväčšou atrakciou festivalu. Sú to tradičné tance a spevy. Počas Shemitsune môžete zažiť Grand Entry, čo je slávnostný pochod všetkých tanečníkov v nádherných krojoch, ktorý otvára festival. Rôzne tanečné kategórie, ako napríklad Grass Dance, Fancy Dance, Jingle Dress Dance, tradičné ženské a mužské tance, bubny a spevy, ktoré nesú hlboký duchovný význam a symbolizujú spojenie medzi minulosťou a prítomnosťou. A taktiež samozrejme medzi budúcimi generáciami. Tieto tance nie sú len vystúpením, sú to modlitbou, tradíciou a vyjadrením identity celého národa, teda hlavne kmeňa Mashantucket Pequot. Samozrejme, ako pri každom festivale, nechýba jedlo. Na Shemitsune sa podávajú tradičné pôvodné pokrmy, ako napríklad pečená kukurica, fazuľa a tekvica, známe ako tri sestry. Základ tradičného poľnohospodárstva kmeňa. Smažený chlieb, nazývaný fry bread, ktorý sa stal ikonickým jedlom domorodých osláv, pokrmy z diviny a čerstvých rýb, ktoré odrážajú starobilý spôsob života. Taktiež tu možno vidieť rôzne remeslá a kultúru, ktorá sa tu ťahla s týmto kmeňom celé roky. Medzi tradičné remeslá patria hlavne ručne robené korálky, odevy, košíky, šperky a umelecké predmety. Mnohí remeselníci predvádzajú svoje umenie priamo tu na mieste, takže návštevníci môžu vidieť, ako sa tieto poklady vyrábajú. Duchovný rozmer Shemitsune nie je iba o tanci a jedle. Je to aj poďakovanie predkom a duchom. Mnohí členovia kmeňa zdôrazňujú, že táto oslava je spôsobom, ako udržať tradície pri živote a
odovzdáva ich ďalším generáciám. Tu nám môžeme vidieť výrobu loďky alebo väčšieho kánoja z dreva pomocou ohňa. No a vypadá, že to funguje aj dneska, tak ako to fungovalo niekedy. Môžeme vidieť prípravu oystrov na ohni. Oni sa v podstate dajú jesť aj čerstvé, len sa to posolí a pokvapká citrónom. V čase, keď moderný svet často zabúda na duchovné korene, Šemicun pripomína dôležitosť spojenia s prírodou a vďačnosti. Prečo sa tento festival oplatí navštíviť? Ak by ste sa niekedy ocitli tu v Connecticut na konci augusta, určite to stojí za návštevu Mashantucket a zažiť Šemicun na vlastnej koži. Uvidíte nádherné kroje plné farieb a symboliky, pocítite energiu bubnov a spevu. Poznáte pôvodnú kultúru Ameriky priamo od jej nositeľov. A čo dodať na záver? Šemicun, The Feast of Green Corn, ako sa hovorí v angličtine, je viac než festival. Je to živá kronika Mashantucket Pequot Tribal Nation. Je to oslava prírody, života a vďačnosti. A je to dôkaz, že aj po stáročiach skúšok a zmien si pôvodní obyvatelia Ameriky dokážu uchovať a hrdo prezentovať svoje korene. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber a napísať do komentára, či by ste chceli navštíviť takýto festival a zažiť ho na vlastnej koži. Ďakujem, že ste sledovali a vidíme sa pri ďalšom videu. Takže nezabudnite, lajknite si a pridajte si túlavú kameru do svojich obľúbených videí.